Súvaj ešte viac dozadu. Hej, kde sú všetci? Čo robíš? Mám malé okrúhle zrkadlo na spätnom zrkadle, takže jasne vidím mŕtve miesta, ktoré spätné zrkadlo nezachytí. Odporúčam nainštalovať si na spätné zrkadlo malé okrúhle zrkadlo, ako je toto. Ako každý vodič vie, aj keď si dokonale nastavíte uhol spätného zrkadla, stále nevidíte polohu zadných pneumatík, keď sedíte vo vnútri auta. To môže viesť k odieraniu obrubníkov pri cúvaní na parkovacie miesto alebo k nárazu do schodov pri parkovaní na krajnici. Oprava laku po nehode môže byť veľmi drahá. Inštalácia tohto zrkadla veci výrazne uľahčí. Prísavkový dizajn sa pevne pripevní k spätnému zrkadlu jednoduchým otočením gombíka a na boľatých cestách nespadne. Dôležité je, že sa dá voľne otáčať a nastavovať uhol. Či už ide o sledovanie trajektórie zadného kolesa pri paralelnom parkovaní, kontrolu mŕtvych uhlov pri prudkých zákrutách alebo dokonca o posudzovanie vzdialenosti od kolies pri parkovaní na krajnici, toto malé okrúhle zrkadlo umožňuje presné ovládanie. Odkedy ho používam, neodieram si zadné pneumatiky a za posledný rok som veľa ušetril na nákladoch na opravu. Je kompatibilné so všetkými modelmi aut a môžete ho ľahko odstrániť bez zanechania akýchkoľvek zvyškov lepidla. Je vhodný pre začiatočníkov aj skúsených vodičov, je praktické ho nainštalovať na ľavé alebo pravé spätné zrkadlo. Nečakajte, kým sa vám škrabanec pokazí, aby ste to ľutovali.